Ahoj, v tomto videu vám ukážem, ako ohýbať alebo zakrivovať text vo Photoshope. Mám tu text, ktorý môžete ľahko pridať s tlačením T, kliknutím niekde a hneď máte text na úpravu. Ak chcete text ohnúť, najprv ho vyberte. Kliknite naň vpravo a potom stlačte Ctrl T. Potom uvidíte tieto štvorce. To znamená, že môžete text presúvať, meniť veľkosť a podobne ako vidíme tu. A hore je ďalšia možnosť ohýbanie textu. Klikneme na to a potom to vyzerá takto. Keď to potiahneme hore, vidíme, že text sa ohýba do oblúka. Ak chcete ohýbať iným smerom, musíte namiesto oblúka vybrať niečo iné. Napríklad vyberme vlajku, takto to vyzerá, keď to ohneme. Existuje mnoho rôznych nastavení, ktoré môžete použiť. Pozrite si ich v pokoji a potom môžete podľa toho ohýbať svoj text. Ak vám video pomohlo, potešil by ma like a dovidenia.